Krásna, inteligentná, občas dokonca aj vtipná a určite jedna z najsilnejších osôb, ktorú zatiaľ ešte asi nepoznáš. Nina, ahoj. Ahoj, Lacko, ďakujem ti veľmi pekne za pozvanie. Ninka, ako sa máš? Je piatok, mám sa fantasticky, bol to náročný týždeň, už cítim, že je pred Vianocami, takže je to celé také rýchle, uponáhlané, ale mám sa veľmi dobre, ďakujem. Áno, my nahrávame síce piatok, ale tento diel pôjde von v nedeľu a potom na novom čase a následne potom v stredu na zdraví. Ninka, okrem toho, že sme kolegovia, obidva strašne krásni ľudia, tak máme spoločných niekoľko viacerých vecí, či už šťastných alebo nešťastných, ale začneme tým pozitívnym. Ty máš tiež vlastný podcast, kde robíš rozhovory so zaujímavými hostiami. Kľudne nám ho predstav, pretože môžem povedať taký možno teasing. Tieto podcasty potom nájdete aj u nás v našom portfóliu, pretože Ninka bude vlastne naša kolegynka aj v tvorbe video obsahu, na čo sa ja veľmi osobne teším. No, tak vlastne je to podcast Safe Place, ktorý vznikol v rámci také myšlienky, že s kamoškou sme si prechádzali všeličím, ona nejakými úzkosťami, ja som si prechádzala poruchami príjmu potravy a keďže obidve sme na takú veselú nôtu a vieme, že je naozaj veľmi dôležité rozprávať o tom mentálnom zdraví, tak sme sa rozhodli, že by sme išli vlastne robiť podcast, ktorý memento podcastu ani nie je dať niekomu nejaké exaktné rady, ako s niečím pracovať alebo ako to vyliečiť, ale ponúkame rôzne príbehy ľudí, ktoré slúžia ako inšpirácia pre ostatných, ako si nájsť ten vlastný kľúč, ako s niečím pracovať. A toto je strašne dôležité práve v tejto dobe tieto témy riešiť, stále ich otvárať a distribuovať ich čo najviac ľuďom. Ja som práve začal tiež robiť tieto rozhovory s psychológmi a s takýmito osobnostiami ako si teda ty. Práve kvôli tomu, že vidím, že pomaly každý druhý, každý tretí človek zápasí s nejakým vnútorným démonom, ktorého vie či nevie vypustiť von a hlavne nevie úplne ako s ním pracovať. Takže preto veľké ocenenie ti podávam, neviditeľného Oscara, pretože je to veľmi dôležité. A hlavne aj v dobe, kde vidíme čertov všade na stenách, vidíme, ako sa všetci okolo nás bijú do prs a jediné, o čo im ide, je veľké tvrdé ego, ale tak trošku zabudáme aj na to, že treba robiť aj osvetu na takéto témy. A chcem vedieť takto, že ja som začal robiť tieto veci práve kvôli tomu, že som chcel ľudí jednak trošičku zabaviť a trošičku im vysvetliť, že stretávať sa s psychológmi alebo s ľuďmi, ktorí ti pomáhajú napravať to duševné zdravie, nie je, že v poriadku, je to absolútne potrebné preto, aby sme dokázali žiť nejaký plnohodnotný a dobrý, kvalitný život a byť hlavne silný. No a ja som nepovedal úplne náhodou, že ty si asi tá najsilnejšia osoba, ktorú v najbližšej dobe ľudia budú poznať, a pretože zatiaľ ťa ešte úplne nepoznajú, ale budeš veľa na obraze Lacko, teraz. ďakujem ti veľmi pekne za túto príležitosť. Nie. Dobre, povedz mi, prečo si sa vlastne ty začala týmto témam venovať? Čo to vychádza? Vždy to z niečoho samozrejme pramení. U mňa taký ten bod zlomový, kedy som išla ja do terapie, bolo pred 3 rokmi kvôli poruchám príjmu potravy, kedy som zistila, že asi to už je zlé. Predchádzal tomu ešte nejaký rozchod, čiže všetko sa to tak nabalilo a to bol moment, kedy som prišla do terapie s tým, že ja som veľmi otvorený človek, takže ja som tam išla s tým, že poďme skúsiť, uvidíme, čo z toho bude. A viem, aké je veľmi náročné nájsť dobrého buď psychiatra, psychológa alebo terapeuta. Veľa ľudí to vzdá hneď po prvom, lebo im niekto nesadne, ale treba hľadať, treba skúšať, lebo mne terapeutka sadla až podľa mňa bola 6. alebo kľudne aj 7., ktorá bola taká, že to kliklo na obidvoch stranách, lebo je dôležité, aby to kliklo aj na tej opačnej strane. No a
A vtedy som vlastne ako keby sa nejak vyspovedala prvýkrát a zistila som, že aha, tak máme pred sebou asi nejakú dlhú robotu a zrazu sa začali otvárať traumy, ktoré som si zažila v detstve. A chceme sa o tých traumách baviť aj ďalej? Môžeme, kľudne, ja nemám s tým problém. Dobre, toto bola jedna z takých tých vecí, ktoré som aj spomenul, že... Ja sa ešte trošku ale vrátim späť. Ja si pamätám presne naše prvé stretnutie, keď sme sa stretli... Vo výťahu, presne tak. Som ťa pozdravil, a ty mňa, veľmi vysmiatá a tak nejak vlastne z teba vypadlo, že tam ideš na pohovor. Áno, to bolo presne rok dozadu cca. Wow, áno, je to presne rok dozadu. Povedala si mi, že ideš vlastne na marketing za Šeby. Ja som ti tedy povedal, že Šeby je super a že ti strašne držím palce a som rád teda, že to vyšlo a teraz sme kolegovci a kamoši. No a ale ja to ešte, prepáčte, iba takú vsúku, ale vlastne Lacko bol ten človek, lebo mne nefungovala kartička, keď som sem prišla, takže on ma všade popúšťal. A ja si pamätám, že prvý deň oficiálneho môjho nástupu som ťa opäť stretla pri tých výťahoch a ty sa na mňa pozrel, takže ťa zobrali. A je, že hej, a on, ty si bol taký, že strašne sa teším, že teda sme kolegovia. A ja som vôbec nevedela, že teda kto si, lebo 1000 ľudí. Ja som sa zabudol totiž predstaviť, že vlastne ja robím tiež pre... Bol si zaslepený. Ja bol som zaslepený, presne tak. Takže nakoniec to dopadlo tak, ako to dopadlo, za čo som úplne rád. No ale to bola taká to je tá strašná zaujímavosť, že denne stretávame strašne veľa ľudí, ktorí sa usmievajú, ktorí majú v sebe určitú energiu, ktorá je strašne dobrá, ale zabudáme na to, že čo sa za tou tvárou, a nehovorím, že to je maska, pretože to nemusí byť maska, čo sa za tým skrýva. A že tiež by som si nepomyslel, že čo sa skrýva za tvojim úsmevom, jaká história, ktorá viem, že nie je úplne jednoduchá ani príjemná. Skús možno nám k tomu asi približiť niečo možno viac ty. No... zhodou okolností včera som sa o tomto rozprávala ešte s mojou kolegyňou, že ona mi povedala, že napríklad k tým poruchám príjmu potravy, že nikdy tomu nedávala takú veľkú váhu, lebo nie je to fyzický problém a nerozumela tomu, ako niekto môže mať problém ako keby s jedlom. Toto si tak prepáč, toto sa ťažko chápe popraviť aj mne, lebo ja milujem teda jedlo. Aj ja, ale rozumiem tomu, že tomu niekto nerozumie. A jak si vlastne zistila, že tá porucha začína? Čím to je? Tým, že som si šialene začala kontrolovať, čo jem, koľko cvičím, koľko kalórií pálim, koľko kalórií príjmam, ako vyzerám, začala som proste merať všetko na sebe. U mňa toto bolo nejakým meritkom. Okay. Ale vrátim sa teda späť k tomu a na to, čo si sa pýtal. Vlastne tá porucha príjmu potravy pre mňa bola iba nejakým píkom a zrkadlom niečoho, čo je za tým hlbšie a toto bola iba ako keby tá povrchová vec z toho, že do tohto to vyústilo. A v podstate mne zomreli rodičia, keď som mala 9 rokov, obidvaja na rakovinu v 1 rok. Je to až neuveriteľné, ako sa to celé stalo. A ja som potom išla bývať k babke. Moja babka nikdy nebola materský typ a keďže tento rok pred 2 mesiacmi zobrala, tak ja mám také, že o mŕtvych v dobrom. Takže akákoľvek bola, akékoľvek sme mali vzťahy medzi sebou, tak si ju nesmierne vážim za to, že si ma zobrala, lebo mohla sa na to vyprdnúť s prepáčením. Ale je pravda, že ma týrala, je pravda, že ma ponižovala, nadávala mi celý taký balíček akože takej nejakej vojenskej tvrdej výchovy, ktorý sa na mne podpísal a podpísal sa hlavne na mojom sebavedomí. Čiže mne keď niekto dal kompliment, väčšinou na zvoňajšiu, akože na zvoňajšok, tak stačí ti jedna vec, ktorá sa ti zapíše do hlavy a ty už ideš. A ty už vieš, že aha, tak ja vyzerám dobre teraz, tak jak to môže byť ešte lepšie? A ono to bolo o tom, že ja som vlastne mala nejaké zdravotné problémy žalúdočné, čiže ja som schudla za pol roka 10 kg a všetci boli, že wow, Nina, že ty brutálne vyzeráš. A ja, že hello, a sme doma. A tam sa to spustilo ako keby celé. A až trvalo to 7 rokov, cca celý tento priebeh. Najprv to bolo také iba, že bola to nejaká porucha, ale v rámci normy, že nepreháňala som to nejak extrémne s cvičením ani s jedlom, vyzerala som zdravo. Až to potom sklzlo do toho, že som mala 49 kg. Jedla som jeden šalát denne, ktorý bol rozdelený na obed a na večeru. A to si mala prosím koľko rokov?
To bolo podľa mňa 4 roky dozadu. To bolo 4 roky dozadu. Čiže 18. Presne. Bože, Lácko. Ježiš, ja prídem znova, pozrieš ma. Nie, bolo to 4 roky dozadu a to bolo vlastne v období po korone, kedy my sme nemali čo robiť, všetci sme boli zavretí doma, tak začala som cvičiť, začala som behať veľa, potom sa niečo potváralo, takže robila som v gastre, takže som veľa chodila a videla som, jak tá váha ide dole a vlastne za pár mesiacov som dala dole 8 kg. A už som vyzerala nezdravo, ale my ľudia s poruchami príjmu potravy máme úplne iný filter, cez ktorý sa na seba pozeráme. Toto som presne chcel inak vedieť, že akože každý má nejaký ten filter. Veľa ľudí sa pozerá do zrkadla a má pocit, že vyzerá dobre, aj keď má napríklad pupek, ale tam tiež sa dá rozprávať o tom, že každý má nejaký filter, to si povedala veľmi správne, ale že toto mňa presne zaujíma, že keď sa pozrie do toho zrkadla, vidí, že si proste chudá, tak akože čo tá hlava, čo hovorila? Ale ja to tak nevidím vždy, lebo tie poruchy príjmu potravy keď ty mi povieš, že ja som chudá, ja sa vidím plus 2-3 cm z každej strany. Hej. OK, možno treba vymeniť iba zrkadlo, či? Vieš čo, skúšala som zatiaľ, akože skoro v každom zrkadle to tak bolo. A bolo to tak do istej doby, kým a teraz nadviažem na ten kľúč, čo som na začiatku spomínala, že čo je memento tým našim podcastom. Kým si nenájdeš nejaký kľúč, ktorý na teba funguje, ktorý tebe funguje, ktorým prerušíš ten blúdny kruh, kde máš nejaký spúšťač, reakciu, vyústi ti to do niečoho, potom máš z toho nejakú emóciu a znovu ideš proste do toho spúšťača. Hej, čiže máš zlú náladu, alebo si smutný, zaješ to, priberieš, si znovu smutný a ideš takto dookola, hej. A teraz ty nájdeš ten kľúč, ktorým prestrihneš ten blúdny kruh a je to presne o tom, že trvalo mi dlho na terapii zistiť a nájsť ten môj kľúč, že prečo ja sa vlastne prejedám, lebo najprv som mala bulimiu, potom mi to sklzlo do anorexie. A raz sa ma terapeutka opýtala takú krásnu vetu, že Nina, čo vám chýba v ten daný moment, keď sa idete prejesť? A to bol ten môj kľúč, že ja som vždy, keď som sa chcela ísť prejesť, lebo ty keď sa ideš prejesť, ty si vedomý si toho, že teraz sa ideš prejesť. A sú to naozaj škaredé stavy, kedy ty máš pocit viny, vyhádžeš všetky sladkosti, všetko jedlo do koša, ideš to odniesť do toho koša a po ceste, jak ideš do tých smetí, tak to ešte vyjedáš. Hej? Že to sú stavy, o ktorých sa nehovorí väčšinou, lebo ľudia sa za to hanbia, ale je to súčasťou toho, lebo je to naozaj veľký boj s tou psychikou a s tým odriekávaním si niečoho. A vždy, keď som sa potom už teda išla, že chcela som sa ísť prejsť, tak si pamätám, jak som natiahla tú ruku po tej veci a som sa sama seba opýtala, že Nina, čo ti teraz v tomto momente chýba? Chýba ti mama? Chýba ti objatie? Chýba ti láska? Chýba ti pochopenie? Chýba ti pochvala? Chceš si poplakať? A identifikovala som sama pre seba, že čo mi chýba a vtedy, ako keby to nutkanie prejsť sa odišlo, lebo už som to pomenovala a vedela som si to niečím iným nahradiť. Takže a to bol ten môj kľúč k tomu, jak som sa ja naučila s týmto pracovať. A každý má proste iný. Áno, toto je veľmi dobrá vsúka. Ja iba tak nejak počiarknem. Aj títo odborníci, keď ich teda chceme navštíviť, nie je to tak, že oni nám začnú kázať do nášho života a dávať nám jasné kľúče, ale skôr to naozaj prebieha na nejakých tých otázkach. Prebieha to na otázkach a niekedy to môže trvať roky. Lebo máme takú milnú predstavu niektorých, že my prídeme na tú terapiu a ten terapeut nás spasí. Za 5 minút máme všetko vyriešené. Niekomu to áno, niekomu to môže trvať 5 minút, niekomu to môže trvať, ja chodím na terapie 3. rok teraz. A je to pre mňa super, lebo svoju terapeutku berem, že riešim s ňou veci, čo sa dennodenne dejú a analyzujem stále sama seba, prečo na niektoré veci tak reagujem, onak a tak. Vieš čo, inak sranda, prepáč, že jak som začal vydávať tieto rozhovory, tak sa mi ozvali tiež moji kamaráti, že ja ju poznám, jak nej chodím tiež, hej, že zrazu sa objavilo niekoľko mojich kamarátov, ktorí navštevujú tieto psychologičky alebo tie odborníčky, čo sem chodia a krásne je to, že oni si vyslovene vytvárajú, že majú k ním pozitívny vzťah k tým ľuďom. Ja neviem presne, ako to vnímajú tí psychológovia, ale že
je veľmi fajn, že sa priznajú k tej osobe a ešte veľmi pozitívne o nej aj hovoria. Že to hovorí jasne o tom, že keď tam prídeš k tomu odborníkovi, sadneš si tam, nemáš sa za čo hanbiť a môžeš sa proste vyrozprávať. Áno, ale veľmi sú ľudia, a myslím si, že ich viac, ktorým naozaj trvá, kým si vybudujú tú dôveru a ten vzťah k tomu terapeutovi. Napríklad poznám ľudí, ktorí majú ten chtíč ísť do terapie, ale majú strach, lebo vedia, že budú konfrontovaní so svojimi myšlienkami, spomienkami a budú sa musieť hrabať hlbšie a majú predtým veľký rešpekt. Ale podľa mňa je veľmi krásne už len to, že sú si toho vedomí, že mám nejaký problém, chcem ho ísť riešiť, ale ešte sa na to necítim, dávam si ešte ten čas. A už keď dospie človek podľa mňa do tohto levelu, tak je veľmi pravdepodobné, že raz sa to preklopí do toho, že do tej terapie pôjde. Skôr či neskôr. Jaký bol potom ten nazvem to game changer, kedy si teda si uvedomila, čo s tebou je? Povedal si, že tam bola tá otázka, ktorú ti vlastne položila psychologička. Následne potom, čo nasledovalo? Toto mám strašne zaujíma, ten step by step. Odpovedala si a čo? Čo ďalej? No, ďalej bola fáza nejakého vyliečenia sa. A bolo to, a dovolím si tvrdiť, že toto bola jedna z najnáročnejších vecí v rámci, alebo najnáročnejšia časť cesty celého tohoto procesu, celej tej poruchy príjmu potravy, pretože to bolo o tom, že ja som vlastne rapidne pribrala, lebo to telo bolo vyhľadované a ukladalo si všetko, čo som zjedla, lebo sa bálo, že mu zase vezmem. Čiže 3/4 roka som jedla, cvičila, v rámci zdravých možností a revala doma, že som tučná, že ja už to v živote nedám dole, ale vedela som, niekde som mala vzadu stále, že keď to teraz stopnem, keď teraz zase prestanem jesť alebo niečo, tak to pôjdem odznova a mne už sa nechcelo. A už keď sa dostaneš do tohto, že už sa ti to nechce ísť odznova, tak už je dobré. Trvalo to 3/4 roka a po 3/4 roku zrazu bám, za týždeň som zdala dole proste 4 kg. Že už sa mi začala stabilizovať tá váha a telo už vedelo, že že už mi nezobere a snažím sa s tým tak aj pracovať. Porucha príjmu potravy je na celý život. Do konca života sa na jedlo pozeráš ináč. Máš lepšie dni, máš horšie dni. Problém je, že... Ale asi dôležité je dostať to pod kontrolu. Áno. Možno si uvedomiť, že zase prichádza ten diabol, ja mu zatvorím dvere a... Tak, a to je presne to, že keď máš ten kľúč, tak prestrihneš ten blúdny kruh hneď na začiatku, že vidíš, že to na teba ide a už máš nejaké tools. Niekedy ti to ide lepšie, niekedy ti to ide horšie, niekedy to nevieš, lebo proste sa to nedá v ten daný moment, prežívaš niečo náročné, čokoľvek. Ale som rada, a som vďačná svojmu telu za to, že po tomto všetkom, lebo ja som stratila aj menštruáciu počas toho, jak som mala 49 kg, ja som veľmi vďačná svojmu telu, že to celé zvládlo a že dokáže normálne fungovať aj po ženskej stránke, že dokážem cvičiť, že dokáže jesť, dokáže si držať tú stabilnú váhu, že je to perfektné na to, ako dlho som ho týrala a tríznila. A ešte som chcela povedať takú jednu dôležitú vec, ktorú ja som si uvedomila až vlastne po tomto celom a vidím to vo svojom okolí na mnohých ženách, ale aj mužov, lebo porucha príjmu potravy sa týka aj mužov, že my od toho nechceme odchádzať, od toho chudnutia týchto vecí a skúšať niečo iné, lebo my vieme, že áno, bolo by zdravé sa normálne nájsť, lebo nám to všetci hovoria a už nám s tým lezú na nervy. Do dnešného dňa mi všetci hovoria ani na nájsť sa, ale ja som v pohode už. Ale my poznáme, čo na nás funguje. Aj vsúka, vyzeráš dobre. Ďakujem ti veľmi pekne, Lacko. A my vieme, čo na nás funguje. To znamená, že ja viem, že keď ja zjem toto, zjem toho toľkoto a toľkoto, tak si udržím tú svoju váhu a je to pre mňa istota. A ísť mimo komfortu a skúšať niečo za tú cenu, že čo keď priberiem 2 kg a nebudem ich vedieť dať dole, tam už nám není komfortne, takže vrátim sa späť do toho komfortu, lebo tam nám je proste vždy najlepšie. Takže ja držím palce naozaj všetkým, čo si týmto prechádzajú. Je nás veľa, čo si tým prechádzame v rôznych vekoch a v rôznej forme, pretože aj obezita je forma poruchy príjmu potravy, kedy sú emócie zajedané a človek sa preje a vyústi to už až do nejakej obezity.
Takže je nás veľa, čo s tým bojujeme, čo už máme trošku vyhraté, čo sme na začiatku. A myslím si, že je veľmi dôležité, aby sme o tom začali rozprávať. A čo je ešte viac dôležitejšie, je vypýtať si od svojho okolia podporu a jasne im povedať, v akej forme. Pretože poviem to na tebe, lebo ty si povedal, že nevieš si predstaviť poruchu príjmu potravy. Ty nevieš, ako reálne a ideálne reagovať na človeka, ktorý má poruchu príjmu potravy, hej. Ale ja keď ti poviem, že prosím ťa, nehovor mi o tom, aby som jedla, nehovor mi to ironicky, že už sa konečne najedz, lebo mne to nerobí dobre, mne to ubližuje a keď to ty prestaneš robiť, tak ja mám zrazu nejakú slobodu a netlačí ma to niekam do úzkých. Čiže toto je tiež veľmi dôležité pre to okolie, aby komunikovalo s tými ľuďmi na druhej strane. Ďakujem, že si to takto povedala a je to aj taký odkaz pre všetkých, ktorí nás počúvajú a ktorí nás aj sledujú. A ešte jednu, prosím vás, páni, akože odpustite si komentáre typu, keď chcete pochváliť ženu, povedzte jej, že dneska dobre vyzeráš tak, jak to robíš ty. A tie ostatné komentáre typu, že konečne máš väčšiu ríď, alebo konečne si pribrala, alebo máš chudé nohy, alebo máš pevné nohy, to sa proste nehodí, lebo naozaj nikdy neviete, kto si čím prechádza, to je tak, jak hovoríš ty. Že vidíš mňa a nepovieš si, že mám úzkosti, poruchy príjmu potravy, neviem čo všetko možné, lebo ti to nedám najavo, lebo však prečo by som to robila, lebo chránim seba. Hej, úplne s tebou súhlasím. Ja poviem iba tiež potom ešte možno taký nejaký ďalší odkaz, hej, že presne toto, čo sme sa teraz bavili, pre veľa ľudí, a budem musieť pomaličky ukončiť tento rozhovor, aj keď vlastne sme prebrali 50% vecí, čo som s tebou chcel prebrať reálne. Prepáč, ja občas sa rozhovorím. Mňa veľmi bavíš, takže ja som veľmi rád, že sme prebrali túto prvú polku, a druhú polku si necháme potom na inokedy zase, a čaká nás ešte dlhé obdobie. Ale toto ešte si trošičku zabrdnem do všetkých tých ľudí, ktorí práve sa aj pýtajú všetkých ostatných, a kedy budete mať konečne deti a prečo tie deti stále nemáte, prečo stále nie si tehotná a tak ďalej. No ľudia, predstavte si, že niektorí ľudia nevedia otehotnieť, niekomu proste nefungujú guľky, napríklad u chlapov, a jednoducho tieto veci sa dejú a potom nie je úplne príjemné, keď sa ich furt niekto vypýtuje, prečo ešte stále nemáte deti a prečo nemáte stále rodinu. Takže skúste si tieto veci možno iba odpustiť a nechajte ľudí žiť si ten svoj život, ako chcú. A sú ľudia, ktorí nechcú deti, vyslovene, že nechcú, že sa tak rozhodli a je to super, lebo radšej na svet nepriviesť dieťa, ktoré bude dodrbané s prepáčením, ak môžem byť impertinentná, ale a je to 100-krát lepšie, ako vychovávať niekoho, kto potom naozaj bude v tom svete strátený a bude mať proste zbytočné traumy, takže... Súhlasím s tebou. Ninka, opäť ešte raz ďakujem, že si našla na mňa čas. Kedykoľvek, Lacko, ja ďakujem veľmi pekne. Určite ešte takto zasadneme za jeden stôl a ešte rozoberieme ďalších x vecí, pretože máme čo povedať obaja. A budem sa tešiť aj na tvoju reláciu, ktorú čoskoro predstavíme. Ďakujem ti veľmi pekne. Čaute sa. Ahojte.